čo prežíva s Bohom. Svedectvo nemusí byť len to, keď si prišiel k spaseniu, že Ježiš prišiel k tvojmu. Svedectvo môže byť aj to, že prežíva s Bohom čas nejaký. A Boh tebe rozprával. Čo zažívaš pri modlitbe? Halleluja. Ja by som chcel zavolať jednu našu sestru, Adelku. Adelka, môžeš prísť? Ja budem rozprávať za teba. Keď sa hanbí sa, môžeš ostať tam, ja budem rozprávať. Môžem? Sestra sa hanbí, amen. Víku, siknete ledek, hvala. Siknete ledek. Adelka pred nejakými mesiacmi bola doma. Môžem Eri rozprávať? Eri, môžem? Bola doma na Slovensku a asi 4 mesiace tomu 5 a prežívali, mali nejaký problém v rodine tým, že Adelka niečo bola chorá. Mali veľký strach, lebo niečo bolo s hlavou, problémy a s očami niečo, hej? Bolo to také vážne. Tak naša sestra Eri povedala, že nech sa modlíme za jej dceru. Ona bola na Slovensku vtedy. A my sme sa za ňu modlili. A ja vás chcem pozvoliť, aký je dôležitá modlitba. My sme sa za ňu modlili a pozri, Boh ju uzdravil a je tu. Čo viac, bratia sestra? Ona prijala Krista a je naša sestra Pánovi, amen? To je najdôležitejšie. Ona bola uzdravená na tele, na duchu, na duši, amen? A prijala Krista aj medzi nami. Pozri, čo robí jedna modlitba. Čo robí jedna modlitba Pánovi. To je veľmi dôležité, aby sme verili v srdci. Nezdávaj sa. Máš modlitbu. Boj. A Boh to počuje. Boh dá svojim deťom to, po čom túžia. Amen. Halleluja. Chcem sa pomodliť za Ivana. Ivan, môžeš prísť dopredu? Halleluja. Môžeme ako církev spolu? Môžeme? Amen. Tým, že stojíš pred Pánom, že stojíš a nesedíš, zjavuješ, Pane, tebe patrí úcta. Amen. Halleluja. Pane Ježišu, ja žehnám Ivanovi, Pane. Pane, my celá církev, Pane Oče. Žehnáme mu, Pane. Nech je nástrojom Tvojim v Tvojej ruke, Pane. To, čo si Ty dal do jeho srdca, Pane, nech dneska, Pane, Oče. Nech dneska, Pane, urobí to maximum, Pane, do nášho života. Oče, daj, žehnám ho, Pane, slobodu pre ňou, pokoj, šalom, Pane Oče. Žehnám, Pane Oče, Krista. Duchu Svätý, veď ho, Pane Oče. Slávu ťa, chválim ťa. Halleluja, Boha. Parána v tuť, Jezus, Teba. Glória tu, Teba. Amen. Halleluja. Ďakujem pekne. Ja som sa rozhodol, že budem rozprávať alebo budem kázať dneska Slovensku. Tak som si zobral aj slovenskú Bibliu, budem čítať v slovenštine, dúfam, že vám to nevadí. Ja len hľadám teraz náhradné oči. Takže som naozaj veľmi rád, že tu môžem byť a vidím mnoho známych tvári a som potešený, že môžeme byť naozaj spolu, lebo je to Božia vôľa. A ja vám chcem povedať svedectvo, prečo som nešiel dopredu, je, lebo som vedel, že budem kázať. Takže to svedectvo poviem, už to vie, hovoril som toto svedectvo manželke hneď, a potom aj Katrin som rozprával, že keď som prišiel, tak som ešte stále akože cítim bolesti tu v krížoch, ale tam v Čechách som spravil nemúdru vec, tak som cítil akoby, že niečo sa mi stalo s krížama a
Potom tu ešte som nachladol, možno, že viac, neviem, ale strašne ma bolelo úplne až, akože z krížov až hore, až do krku. Som cítil obrovské bolesti. A som sa modlil a keď som ležal doma, tak som hovoril, Bože, Ty si ma sem poslal a ja neviem, ako v týchto bolestiach tu, akože čo tu budem robiť. Tak som ležal, ale bol som tak v polospánku, lebo už to bolo večer. A som cítil také ako ruky na lopatkách, ako ma tlačia. A ja som vedel, že to je Pán. Som vedel, že Boh ma uzdravuje. A keď tie ruky už akože boli odobrané, tak tieto bolesti odišli. A v krku, akože tu u krku aj lopatky už ma vôbec absolútne nebolia. Ďaká Bohu. Ale ešte ma trošku akože držia kríže, ale ja som, akože ja nie, že som sa, akože ja sa nechcem modliť za to, lebo ja som prijal uzdravenie. A verím Bohu, že Boh spraví absolútne tak, aby som nemal žiadnu bolesť, ja mu verím, lebo on je uzdraviteľ a on je dobrý Boh. A on je pravda. Takže to je toľko moje svedectvo, že naozaj Boh je verný a Boh, akože, keď my sme pokorní ľudia, tak Boh je ten, ktorý akože chce, aby my sme mali svedectva, on chce s nami jednať a on jedná niekedy, možno by som povedal, teraz poviem trochu negatívne, ale odpuste mi, niekedy viac ako 50-60% nerozumieme to Božie konanie v našich životoch a preto dochádzame k určitým zbytočným bojom. Niekedy bojujeme zbytočné veci už vyhraté. Že Ježiš nám dal víťazstvo a my s tým bojujeme a zbytočne dôvod prečo, lebo nechápeme, neporozumeli sme, že ako Boh pôsobí, ako On pracuje. Ako napríklad dneska Ivan sa modlil, že som počul modlitbu, Pane daj, aby my sme vyrástli, aby sme sa akože stali dospelými alebo niečo podobné, lebo my vieme, že deti musíme stále strážiť, musíme ich viesť, musíme stále okolo detí sa starať a to je nie, že by sme nechceli, ale nemôžeš ich nechať samotných. Tie deti nemôžeš opustiť a ísť si robiť aspoň vláku kávu alebo niečo, lebo sa môže niečo stať. Pretože milujeme tie deti, tak sa staráme, ale je to starostlivosť. A to je to isté v duchovnej oblasti. Že ak je 20-30 ľudí, čo verím, že sú stále akoby také miminka, tak potom pastor alebo starší zboru majú veľké trápenie. Bolesti hlavy. Ale keď sme naozaj dospelejší, tak je to dobré, lebo už vieme žiť pre Boha. Máme silnú vieru a potom môžeme byť užitoční v tomto svete. Takže dovolte, aby som prečítal z písma a dneska budem trochu kázať netradične, lebo to budem rozprávať ako film, čo má dej, takže budeme dneska trochu spolupracovať. Takže áno, dobré filmy. Takže dneska to bude ako dobrý film. Verím tomu, nie